Únia žien Slovenska je organizácia s celoslovenskou pôsobnosťou. Okresná organizácia pôsobí aj pod Tatrami. Jej členky si pripomenuli 70. výročie. Únia žien Slovenska má vyše 12 000 členiek, je nástupníckou organizáciou bývalého Slovenského zväzu žien. Únia žien je mimovládna organizácia, ktorá pracuje na báze dobrovoľnej činnosti. Ani jedna členka Únie žien nie je za to platená. Sme dobrovoľničky. Táto organizácia to, čo má za sebou, splnilo účel, a to, čo má ešte pred sebou, ja si myslím, že pomôže našej spoločnosti pohnúť sa dopredu. Oslavy sa konali vo Svite, keďže práve v tomto meste sa nachádza najväčšia členská základňa v rámci Slovenskej republiky. V rámci celého Slovenska takúto základnú organizáciu s takým počtom členiek na Slovensku nemáme. V Popradskom okrese nás je 240 členiek. Únia žien mňa samého vplyvnila. Nebyť Únie žien, nebol by som tancoval, nebol by som v súbore, nenašiel by som si manželku. Počas slávnostného večera dostala ocenenie a poďakovanie 10 žien. Venujeme sa ako okresná organizácia Vancovej Lomničke, spievajúcej rodine, venujeme sa humanitným akciám, zbierkou šáctva, zbierkou pre onkologických pacientov, ďalej pre hluchoneme deti. Poslaním organizácie je sledovať dodržiavanie práv žien, detí a rodín, vystupovať proti ich diskriminácii a vytvárať pre ne vhodné spoločenské podmienky. My v Prešovskom kraji máme prioritu číslo 1, pomoc sociálne slabším rodinám, pomoc onkologickým pacientkám a pomoc týraným ženám. 70 rokov je úctyhodný vek, ale ja si myslím, že ženy nikdy nestárnú, takže všetko to, čo sa deje v rámci Únie žien, je zmysluplné. Okrem klasického oceňovania najvernejších členiek si všetci zúčastnení mohli vychutnať bohatý kultúrny program.